Ahojte Martinusáci, tu Peťo z Ihriska, z miesta, kde žijeme spoločenskými hrami. Mám pre vás dobrú správu, zbadal som, že v Martinuse nachystali výber spoločenských hier pre rôzne skupiny, a tak sme sa na neho pozreli a fakt sa z toho tešíme. A keď si budete kupovať knižky, nezabudnite sa pozrieť do tých správnych kategórií a prihodiť k tomu nejakú peknú hru. A napríklad z takých tých rodinných jízdenky, prosím, kde budete stavať trate vlakov a snažiť sa splniť ciele, ktoré vám zadali, alebo dobre robiť svoju mozaiku s kameňou a prípadne osídlovať a vytvárať novú krajinu v Carcassonne, veľmi peknej, klasickej hre. Môžete chytať Yetiho a snažiť sa všetky známky o ňom zachytiť tam, kde treba. Alebo keď máte náladu na nejaké asociácie, nejakú takú oddychovejšiu party hru, tak sa môžete zabaviť nádhernými obrázkami v Dixite, čo to spraví. No a prípadne vás počkajú čísielka, ktoré budete dávať do setov a kombinácií v hre Rummikub. Je tam aj kategória pre najmenších, v ktorej sú nachystané hry pre decka, drobcov, či už kooperatívna hra, kde hráte spolu proti hre a snažíte sa zahnať príšerky preč od vás do skrine, aby vás nestrašili celú noc, alebo môžete testovať svoje jazykové schopnosti v tom, ako dokážete rôzne slovíčka nájsť k rôznym témam a podávate si tikajúcu bombu, až kým to niekomu nevybuchne. No, alebo sa môžete ponaháňať vo variácii človeče, ale oveľa krajšie spravené mostné myšky, v ktorých kocúr naháňa myši a vy sa tými myšami snažíte dostať do syrového kráľovstva. No a ak ste náhodou skončili v týchto pohnutých časoch v izolácii sami dvaja, tak tu máme nejaké hry pre dvojice. Napríklad Kryciemena, Duet Kryciemena sú jedna z najrozšírenejších krásnych slovno-asociačných hier na svete, aké sú teraz. A toto je verzia, takáto zelená, ktorá je pripravená špeciálne pre dvojice. Prípadne, ak ste premyšľavejšie typy, tak si môžete pozrieť Seven Wonders Duel, 7 divov sveta Duel, ktoré každý budujete svoju civilizáciu, snažíte sa dobre vykombinovať, aké kartičky vám prinášajú zdroje, kam to investujete, aké budovy postavíte, tak aby ste skončili víťazný a ako ten, ktorý sa usmieva, kdežto ten druhý bude roniť horké slzy. No a posledným typom goblíci jedlíci, jednoducho preto, lebo sú to goblíci a sú krásni. Krásna dvojková hra, keď si myslíte, že piškvorky sú OK, no nie sú, toto je dobré. Pozrite sa na všetky tieto hry a na kopu ďalších, ktoré sú tam vybrané. A ešte raz za ihrisko hovorím Martinus, dobrá voľba.